Vilarene opäť plný dom na druhé semifinále play-off typo z Extraligy medzi domácim HC Košice a Duklou Michalovce. Včera oceliari zvládli domáci zápas po veľkom obrate v tretej tretine a hat-triku Huntera Finchisa. Výkonná prihrávka, ale strata puku a vyzerá to na obrovskú šancu pre Zabusovsa, keď košický hráč zrazil Janusa. Prihráva Galambošovi, ešte možnosť Suju. Zvojený našiel cestičku Pulišovi, ktorý prihrával Zabusovsovi. Si opäť rozbieha Glaskov, má tam Zabusovsa, Glaskov postupuje sám a opäť vystrelil na Janusa, ako by mu Glaskov iba ustupuje. V druhej voli Dale, pripravený vystreliť a skvelá lapačka. Ovan. Jaskelainen, ideálna parketa pre fínske útočníka. Končí sa 15. minúta. Zrážka Pereskokova s chalupom a Košičania z toho ťažia. Tibor neprekonal Škorvanka. Maršín načasoval prihrávku, ale Škorvánek zastavil Slováka, ktorý sa ešte teraz pozeral smerom na jedno z hlavných rozhodcov. Polok. Trafil iba Škorvánka, ešte poloková prihrávka Saudornovi, ale Škorvánek evidoval celú situáciu a rádi, že Saudornova strela nemala dostatočné parametre. 39-36, Galambo však môže ako prvý vystreliť na Janusa a takmer sa k dorážke dostal Pavlovs. Na druhej strane prečíslenie troch proti dvom, Jaskelainen, Bartánus a Polok pripravený zakončovať z prvej, ešte prihráva Polok Bartánusovi. A stále Fidžes našiel cestu na prihrávku Paršín. A Škorvánek sa premiesnil, ale napokon Hovorková strela zrejme letela do bočnej konštrukcie bránky. Vyšla mu prihrávka na modrú čiaru Hovorka. Ferenc. Tečovaný puk. Šanca pre Jokela. Ferenc. Tak to už je drvivý nápor a napokon je to gól. Jokel otvára skóre. Štvrtá košická formácia zúročila obrovský tlak. V 24. minúte. Autorom gólu Oliver Jokel, jeho tretí zásah v sezóne. V 39. zápase a druhom play-off. Košičania ten obrovský tlak vyústili v gól a dôležité bolo z ich pohľadu, že najmä obrana dvojica Hemond, Macejko tam boli ešte zo slabenia a mali toho naozaj plné zuby. Vidno aj na pohybe, že boli už úplne staticky. Vlastne boli radi, že vôbec stoja na nohách. A prišla veľmi dobrá strela od Ferenca, ktorú Škorvánek nemohol zachytiť, musel. Mihalík. Mihalík! Kde je puk? Asi to zle trafil ten puk s vyrážačkou a... Ale sám cítil, že ten puk ho mu ostal niekde na chrbte, lebo ostal v takej pozícii. Tu to vidíme. Tak to je skutočne kuriózna situácia. A tam vidno ten puk. Veľké šťastie pre Janusa v tento moment. To je ešte veľmi riskantná rozohrávka. A Michalovčania môžu skórovať Pereskokov v prvej gólovke zápasu. Laskov hrá s veľkým prehľadom. Tvrdý súboj Šedivého. A Šedivý pôjde na trestnú lavicu. Okoličaný zrázený nálada. Prvá poriadna šarvátka vlastne v celej sérii, keď to tak môžeme povedať, pretože zatiaľ sa nehralo. Osborne a peč od Zabusovsa, ešte jedna možnosť, Púliš netrafil, pretože puk dostal na korčule. Ale Radoslav Tibor cez Púliša na Southorna, Southorn zlomil hokejku a šanca pre Púliša. Radovan Púliš môže vyrovnať, ale v poslednej chvíli obranný zákrok Olsona. Je zabudnutý Paršín. Stále Paršín, triafal pod hornú žrtku nad vyrážačku, ešte backhand Paršína. A opäť Paršín do tretice, pretláča puk cez Škorvánka, ale ten má betón pritesnený, zakviesnený pri ľavej žrtke. Chýba Košičanov Okoličany, ešte možnosť. Ukázal sa prekliesniť popri Mantinelli, vysoká prihrávka na Havrilu. Akcia bola pribrzdená tým, že nespracoval lepšie púk a navyše Fidžes si ho našiel v strednom pásme. Glaskovovi sa príliš nechce korčulovať, ale Pereskokov ešte istil. Fidžes sa trošku ho vytlačil.
Chýba Kovana, využíva to Galamboš, to je príležitosť pre Puliša. Galamboš mu prenechal puk a Puliš tesne minul, mohol vyrovnať na začiatku 51. minúty. Ešte Osborn, no a toto bolo nebezpečnejšie, zdalo sa, že Janus vytesnil ramenom puk nad svoju bránku. Bale. A dorážka, napokon je to faul na Jaskelainena. Zrejme odsunú 6 minút a 9 sekúnd pred koncom tretej tretiny. Si Košice zahrajú presilovku, ale verme, že Jaskelainen nebude vážnejšie zranený, pretože sa sklátil na zem. Veľmi nepríjemný moment po ďalšom zásahu a možno zo pár zubov ostalo na ľade. Ďalšia rana a Škorvánek nevyrazil po Bretonovom zakončení. Tomán sa už pozeral, komu bude rozohrávať a prišiel opuk. A šanca pre Galamboša, predstavte si, do akej príležitosti sa Michalovce dostali. Ešte jedno zakončenie od Petra Galamboša. Paršín, Fidžes, ešte Slovák. Pereskokov posúva Sujovi, Olson bráni Suju. Takisto Polok pomáha a môže vyhodiť. Podarilo sa mu to do stredného pásma, navyše Osborn nemá rýchlosť. Buc a Lamper, Lamper dáva gól. 58 sekúnd pred koncom tretej tretiny, 2-0 pre Košice. Včera to riešil prihrávkou na Olsona, tomu nevyšlo. Teraz do toho puku v tom sprinterskom súboji len buchol a tentokrát mu to vyšlo a uklidnilo Košice. Ešte šanca pre Zabusovca. Janus je 30 sekúnd od nuly. Zakliesnený Ferenco Zabusovcom a Zabusovs ostáva ležať.